Takže čaute ľudia, vítam vás pri mojom prvom videu. Rozhodol som sa natáčať tanky online. Takže no poď Tundrik, poď. No. Máš. Ďalšia vajočka pre červený. Ešte musia dohnať dve vajočky. A sme prvý, super. Izida, Krima, tak. Ty čo chceš? Bacha za tým stromom je schovatý. A tým stĺpom sa neschováš. Pekne ma healuj, Izidka moja. Tak, tak. Ale kam si sa rozbehla, Izidka, kam? Vírus. Toto bude také krátke video, takže budem natáčať ďalšie videá. Ak sa vám bude ľúbiť, tak dávajte lajky, komenty, zdieľanie. Takže zatiaľ také čus bus.